Teda ty máš ale postrech. Pre maklera? Nie, pre seba. Pre teba. Majo, strávili sme tu pol života. Vyrástli nám tu 3 deti, je to náš rodinný dom. Tu sme sa ľúbili, tu sme oslavovali, tu sme sa hádali. Tento dom predstavuje spomienky na našu rodinu. Je to svedok nášho života, takže nechcem na nič z toho zabudnúť. Ty, Luisa, máš úplnú pravdu. Tento dom je vlastne celý náš život. Veď tieto skrinky napríklad nás videli smiať sa. Tento sporák nás videl plakať. Už sa nerobíme chybu. Majú, prosím ťa, prestaň, veď je to iba dom. A oni? Čo? No chcem otvoriť okno. Ja jasné, prepáčte.